No, pomaly hore. Nie, to vyrovnáme ho. On sa šmykol, tu musíme vyrovnať. Dajte dole. Dobre, dobre. Vyšej ho treba, vyšej, vyšej. Krátko na bálke. A nemám. Ja. Marbier. Daj, tam som vyšľame. No, dole pomaly. Ja som myslel, že? Treba, keď nemusí dotýkať, že ju nastaví cestu. Ráno, jo. Ešte? A doľava. Ja tu mám dobre. Dobre, stop. Dobre? Á, dobre. Jediné meno, ale katov tu bolo veľa a katov si mesto aj požičiavalo, ale mali sme raz v jednom období aj dvoch katov, čiže sme požičiavali iným mestám. No, takže... Kto bol predloha? Predloha je v podstate fantázia, ale na základe dobových nejakých krézieb a popiskov, jak kat pôsobil. Jediná taká trošku zmena je, že v tomto našom regióne kat málo kedy pôsobil do pol pása zoblečený, lebo tu bol chlad. Ale pre väčšiu atrakciu kata sme ho volili takto v takomto polonáhom stave. S tým, že to sa volá natepníky, čo má na rukách, suknica, kapucňa a čižmy sú podľa dobových historických nejakých písomností. Vynikajúca myšlienka, ešte krajšia realizácia. No, verím, že bude to pre Bardejov atrakcia, že sa tu budú zastavovať. Súčasťou toho bude aj taká skladačka, kde bude v rôznych jazykoch napísané o hrdelnom práve a funkcii kata, že chceli sme, že by pre Bardejov to bolo a pre návštevníkov Bardejova, že to tak pôsobilo didakticky, že by vedeli, že Bardejov malo tzv. Hrdelné právo, že jedno z mála miest, ktoré mohlo túto funkciu vykonávať, že malo kata, to bola volená funkcia. Kat bol vážená osoba v Bardejove. V bazilike mal samostatnú lavicu, kde musel prísť bočným vchodom, aby ho nevideli. Tu hneď poniže je bývalá väznica a tzv. Katov dom. Takže myslíme si, že niekde na prieniku týchto čiar kostol, Katov dom, ten tzv. Lampový stĺp, kde kat vykonával funkciu, že sťatia hlavy, alebo obesovalo sa na Šibenej hore. Tak niekde v týchto miestach sme si mysleli, že tá socha by mohla stáť a zároveň, že by návštevníci si odnášali pohľad s katom aj tie dominanty Bardejova, radnica a kostol. Tak to bola taká Co zabrać? Kogo? Halo, idzie! Będziemy śmiecia, patrz! Proszę nie śmieć! Nie śmieć! Dobrze zrobili!
Proszę, może grupami. Dawaj, Dobrze. Lewa na ścieżkę.